Ako ste spokojná so svojím zamestnaním? Ja som veľmi spokojná. Ja nepracujem na Slovensku, pracujem v zahraničí. Aha, a v akej oblasti? Opatrujem v Rakúsku. A koho? Pani. Imobilná, neimobilná? Imobilná. Imobilná, 94 rokov, chutí jej vínko. Preto som ma tak dobre, že a ešte zahľadám aj kvôli tomu, že opatrujem ja. No, tak to rozhodne. Takže tak. A ste teda s tou svojou prácou spokojná a ste v nej aj teda rada? No veľmi rada. Ja to vo Viedni, to je ešte plus. Tak je vám to aj vašim koníčkom, vaša práca? Jasné, veľmi. A prečo ste teda išli do toho zahraničia skôr, ako tu? No, viete, tu je slabo platené. Ja síce už mám aj dôchodok, no ale keď zaplatím veľký byt, mám trojizbový, tak telefón, plyn, elektriku, tak mi ostalo 50 eur. Tak to ma donútilo. Takže tam ste spokojná vlastne aj hlavne asi kvôli platovým podmienkam aj? Hej, kvôli platovým. A pani je milá? Pani je veľmi milá. Aj celá jej rodina? Aj tá jej rodina. Ja som s ňou málo, lebo ja mám svoj jednoizbový byt. Ja som v tom jednoizbovom, ona je v štvorizbovom byte na treťom poschodí, ja som na prvom. Že ste to separé? Hej, ja idem na ten raňajky, obed a večer len vyzrieť, štrimfľate všetko. No, takže tak. To je super, úžasné, tak to sa vám ozaj veľmi dobre podarilo. Podarilo po 16 rokoch takú robotu zohnať. A v minulosti ste mali akú prácu? Kuchárka vyučená, tu som varila na učilišti. A ako ste tam boli spokojná? Ja som tam spokojná, tam bolo dobre. A v čo? Platili. Tedy som sice ešte nemala ani dôchodok. A viete, ja som sama, takže už roky. Takže mi to bolo málo. A tam vám bolo dobre z akého hľadiska? V čom to spočívalo, tá vaša spokojnosť? Myslíte, to je kuchyni? Všetko, kolektív dobrý, práca ma baví, lebo som učená kuchárka a tak. Aj pracovný čas? Aj pracovný čas mi vyhovoval. Takže to je super, že vám to tak vyhovovalo. Že plátky by bol väčší. No to máme tu na tom Slovensku, tak. Tak, to je tak na tom Slovensku. A čo si myslíte tak celkovo o dostupnosti práce na Slovensku? Tak viete ako, ľuďom, ktorí nevyhovujú, tí idú do zahraničia a tí, ktorí... Stačí im, že sú dvaja, že to stačí na všetko, tak zostanú tu. A tu v okrese si myslíte, že je dosť zamestnaní alebo málo? Tu v okrese, ale teraz sú tu tie firmy, rozmohli sa. Takže si myslím, že kde sa môžu zamestnať. Veď aj ja uvažujem, že by som ostala doma a doma vláčkoho opatrovala už. Predsa ste doma a vidíte aj vnúčata. Tie sa odsudzujú, keď z toho nevidia aj všetko. Takže tak je to. A ešte sa chcem spýtať, že čo je pre vás najdôležitejšie v tej dobrej práci? Aby bolo čo? Čo je, aby som bola spokojná. Tak a tá materiálna hodnota tiež. Peniaze. Vlastne ako keby ten kolektív. Tak. Šéf. Šéf. Šéfku mám veľmi dobrú, tu jej dceru, tá je super tiež. Tá... Nemám problém. Ja som mala viac šťastia na to opatrovanie ako smoly. Niektoré si sťažujú na rodiny, že sú také, ale ja som nemala ten problém, chvála Bohu, za tie roky. 16 rokov tam ste? 16 rokov som už tam. A v akých časových intervaloch chodíte? Dva týždňa. Vyhovuje vám to, ano? Vyhovuje. Teraz som bola síce dlho, lebo som nechcela ísť do štátnej karantény, tak som bola 2,5 mesiaca, no a teraz budem 2 mesiace v kuse doma. Takže tak. Čo by ťa bavilo? Čo by si chcel robiť v budúcnosti, keď budeš veľký? A ja neviem. Zamestnanie nejaké. V čom by si chcel pracovať? Tak, no. Zamestnanie. Ale aké? No, či aká robota, neviem. No, požiarník, murár, policajt. No. Čo? Neviem, či bude. A teraz ťa momentálne čo baví? Teraz skákaj na bicykloch, pantrek, aj kamarátmi chodí z Nitry. Takže by si mohol byť profesionálny bajker, nie? Neviem. Ešte ja som taký na to. A tvoji rodičia pracujú? Áno, pracujú. A sú spokojní so svojou prácou? Áno. Áno. A v akej oblasti pracujú? Moja vlasti pracuje s vlastne. Moja mama pracuje, teraz máme bábo, 9-mesačné, tak je na materskej. A tatino? A tatino robí zvolenie. Ale čo práca, v čom pracuje? Takže v stavebnej firme? Áno, v stavebnej firme. A teba by to,
Teba by bavila taká práca, ako tatínko robí? No, možno. Alebo takto, alebo čo si myslíš, že čo je také najdôležitejšie v dobrej práci, keď by si teda v budúcnosti chcel pracovať, tak čo by bolo pre teba také najdôležitejšie? Najdôležitejšie? Aj zárobok, aj tak. Kolektív? No, kolektív. A tak. A ťažké práce sa nebojíš? Ťažké. O, robievam aj v starkej. Niekedy. Okopávaš. Kopeš. No. Keď ste pracovali, tak ste boli spokojná s prácou? Ale áno. Len potom prišla choroba a musela som zostať doma. A v akej oblasti ste pracovali? Ja aj v bufete som pracovala, v preglejke, ešte ako slobodná a dokonca v Sandríku. Tam som skončila potom. V každej práci ste boli spokojná? Ale áno. A s čím? Ale tak celkovo, no. Kolektív. Kolektív, áno. Medzi ľuďmi človek, viete, ono je to také, no. Aj s platom ste boli spokojní? Ale tak mohol byť väčší, ale tak už, no, viete, nenarobíme nič. A so šéfovcami? Ale áno, dalo sa, pravda, že. Takže a pre vás je teda čo najdôležitejšie v tej práci, aby bolo, aby ste boli spokojná? Ten kolektív, rozumieť si medzi sebou a vtedy je dobre. A nejaká vaša vysnívaná práca bola aká? Joj, viete čo, ja aj zdravotná sestrička som chcela byť aj. No ale tedy bol taká doba bola. No, rodičia boli na invalidnom dôchodku, nebolo z čoho ani internát platiť, nič. Tak som musela pracovať. No, nedá sa nič robiť. Ale dobre. A niekedy ste premýšľali nad nejakou vlastnou živnosťou alebo niečo také? Viete čo, nie. To už prišlo dosť neskoro, už som bola v invalidnom dôchodku, takže nie. A myslíte si, že je tu vlastne dosť práci v okolí, v okrese? Viete čo, v tej práce by možno aj bolo, len je slabo platená. Tí mladí ľudia nevyžijú z toho, keď majú jedno, dve deti, úver na byt, nevyžijú. No, takže behajú po zahraničí a zarábajú. No. Čo im nedajú, tu dajú inde. Ale áno, veď určite, že každý hľadá, kde lepšie zarobí, aby tú rodinu mohol uživiť. No to je tak. A keď ste boli mladšie, ste premýšľali napríklad, že by ste mohli niekde aj vycestovať za prácou, alebo vám nerobil problém cestovať? V tom čase ešte to nebolo. Nie, nie, v tom čase ešte. Sme všetci boli tu. Ešte sa dalo. A skôr tak, že napríklad, že z okresu do okresu, či to nerobí? Nie, nie. Tu bolo dosť roboty naokolo. V tom čase bolo fajn. No. A už teraz, no, horšie. Ako ste spokojná so svojím zamestnaním? Ja som veľmi spokojná. Mňa robota baví a ja akože s ľuďmi a v obchode, mňa to baví. Takže predavačka, áno? Mhm. Mesiarnina na meste. Tak to máte peknú vôňu. No teda, hej, keď prídem do drogérie, ježiš, cítime salami. Hneď by sme si dali. No, tak to určite, no. Ja som spokojná, no. Ja som aj zmenila troška zamestnanie kvôli financiám, ale ja to tam akože baví ma to. Ja som spokojná. Teraz vám to vyhovuje lepšie po finančnej stránke? Ani nie, že po finančnej stránke, lebo už to nie je také ako, ale proste keď vás robota baví, tak aj rada idete do tej roboty. Ne? Takže vám koničkom? Asi tak, no, asi tak. Tak už koľko, 5-7 rokov pomaly. Uh-huh. A prečo ste odišli z tej minulej práce? To bolo kvôli financiám. Potrebovala som sa troška postaviť na vlastné nohy. No. A čo si myslíte o dostupnosti zamestnania v našom okrese? Je tu dosť pracovných príležitostí? Ako pracovné, no čo sa týka tých hliníkových výrobkov, áno, hej. Neumann jeden, druhý, tretí, dajme tomu Tubex, hej. Ale čo ďalej? Napríklad teraz, v tejto dnešnej dobe, čo ďalej? Že je ťažko teraz ako zohnať niečo, keď bola tá koruna. No. Obchod stále ide, no potraviny to sa stále predáva, ale toto no. Ja si neviem predstaviť, že by som ja mala zostať doma 2-3 týždne, akože že teda dobre na dovolenke, ale tie dovolenky tiež nie je veľa. No, asi tak dosť. A mali ste nejakú vysnívanú prácu vo svojom živote? Neviem, ja som sa vždy ako ešte ako dieťa s touto predavačkou, no a neviem, prečo som aj do školy nešla a tiež na túto predavačku, nechápem.
Krajčírku vyučenú. A to ma nikdy nebavilo ani. Baviť nebude. Takže vysnívaná práca bola teda predavačka. No niečo také, s ľuďmi robiť, jednoducho s ľuďmi robiť. No. A boli ste aj ochotná niekedy, alebo aj teraz, či by ste boli ochotná cestovať niekde za prácou? No myslím si, že hej, auto mám tak asi hej. Z okresu do okresu, alebo aj niekde do zahraničia? No do zahraničia už asi nie, to už vek, už nie, už by som si asi ťažko na to zvykala. No dúfam, že to nebudem nútená. No. A nepremýšľali ste niekedy aj nad vlastnou živnosťou? To nie. To nie, to zase... To nie. To sa nejdem ani vyjadrovať k tomu. A čo je pre vás najdôležitejšie v dobrej práci? No, vzťahy určite. Vzťahy a dobre vychádzať. Aj kolektív, aj s ľuďmi vychádza dobre, lebo ako s ľuďmi je asi najhoršie robiť. To si myslím. Ale keď to ide, tak je to aj najkrajšie. No tak to hej, no to je. Práve preto asi ma baví tá robota, že s tými ľuďmi, že ozaj dobre vychádzať. No a kolektív máme dobrý tiež, ja som spokojná so mnou. Aj s vedením. Ale hej. Myslím si, že aj vedenie nie je také zlé, no. Keď si poviete svoje, čo chcete, čo máte na srdci a troška vám tu ústretí, tak... Dobre, a vystrihávajte z toho voláčov. No s platom hovorila pani, že to je trošku menej, ale tak teda ste spokojná s tým? Plat, keby bolo troška akože, nie je to platovo ohodnotené, tak ako by to malo byť jednoducho. Že je tam len čiste minimálna mzda, nič viac. Nič viac, či robíte tak alebo tak, či máte dovolenku, alebo jednoducho. No a keď som robila v Neumanne, tam som si potiahla na časy a to bola výplata. To už bolo, no. Len museli byť tie na čas. No, na časy, presne, hej. Ale už každý mesiac 3, 4, 5 na časov, je to veľa. Už, a piatky, sviatky. No, ale zase som vedela, za čo robím. To je dobre, no. Že je rozdiel dostať, ja neviem, 580 je rozdiel dostať 900 eur. To je riadny rozdiel.